Takže už len pár hodín a zápas 10 ročia sa začne. Pamätám si veľmi presne, že podobné zážitky Bratislava prežila pred viac ako 30 rokmi. Najprv tu prišiel slávny Real Madrid a potom aj AC Milano, v tom čase bezkonkurenčne najlepší klub na svete. Vtedy mal Slovan Dubovského, Titela, Krištofika, Pecka či Vencela v bráne. Bol to vynikajúci tým vedený Dušanom Galisom a dovolím si tvrdiť, že s oboma velikánmi držal veľmi vyrovnaný krok v troch zápasoch. Slovan iba potom v odvete v Miláne na San Sire prehral 0-4 a pamätám si ten zápas osobne, lebo som tam bol. Čo som tým však chcel povedať je to, že za 30 rokov sa futbalový svet neuveriteľne zmenil. Od väčšiny klubov sa odstrihli kluby ako Real Madrid, Manchester City, PSG či Bayern Mníchov. Sú tam šialene bohaté anglické kluby, určite nezabúdajme ani na Barcelonu. Sú to všetko gigantické kluby, ktoré ročne produkujú takmer miliardové obraty. Real Madrid ho dokonca prekročil. Takže v porovnaní so Slovanom sú to kluby, ktoré produkujú 50 krát viac peňazí na ročnej báze ako Slovan a Slovan to tiež produkuje iba vďaka tomu, že sa začal presadzovať v pohárovej Európe. Čiže ten odskok je neskutočný a pravidlá futbalového sveta v dnešnej dobe sú neúprosné. Keď nemáte peniaze, nemáte šancu byť medzi najlepšími. Milí fanúšikovia, vážme si veľkého Vlada, vážme si jeho syna, čarodejníka s loptou na ihrisku, vážme si Tigrana, vážme si Marka Toliča, vážme si Dominika Takáča v bráne, vážme si Durama Kašiu pred ním a vážme si celý klub, lebo každý z hráčov od Roba Maka až po brankára Trnovského robia všetko, čo je v ich silách. Skrátka, vážme si Slovan a buďme vďační za to, čo prežívame. Čakajú nás neskutočné zážitky, čaká nás vypredané pole a na ňom najlepší futbalisti tejto planéty v dresoch supera a naši miláčikovia v dresoch Slovana. Nehejtujme, ale radšej verme v zázraky, lebo tie sa občas aj v každodennom živote dejú. Slovan do toho, priatelia.